Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Ja by som poprosil členov správy nášho cirkevného zboru, aby prišli sem a prevzali svetlo, ktoré máme priamo z Betlehema. Zoberte jednu sviečku odtiaľ. Ostatní si môžete sadnúť, kým toto urobíme. Zoberte jednu sviečku, brat dozorca alebo podozorca. A začneme svetlo, ktoré je prinesené z mesta narodenia Pána Ježiša Krista skautami najprv do Rakúska a potom z Rakúska na Slovensko a zo Slovenska ku nám. Je to symbol toho, že sme spojení s tým, ktorý je svetlom sveta, s Pánom Ježišom Kristom. Poprosím vás, aby ste zažali všetky štyri adventné sviece. Vážení prítomní, poštovaní i drahí gosti, srdečne vás zdravím na týchto štedrovečerných službách Božích, ktoré začneme pred spevom Pomoc naša. V rámci nich vystúpia aj naše deti, mládež a budeme počuť aj príhovor na základe Božieho slova. Prajem vám požehnané chvíle v Dome Božom ako prejav našej staropazovskej vďačnosti oproti Spasiteľovi sveta, Pánovi Ježišovi Kristovi. Toto sú prvé služby Božie štedrovečernie, ktoré budeme mať aj pod krížami novými, ktoré sa nachádzajú teraz už inštalované na našom kostole ako symbol tej lásky Pána Ježiša Krista oproti nám. Teraz vás prosím, aby ste povstali. Pomoc naša, buď v mene Hospodinovo. Ktorý učinil nebesa i zem. Pane náš, ty nám otvor pery.
otcovskú lásku, že si svoje sľuby splnila vo svojom milom synovi, pripravil spasenie všetkým národom sveta. Obleč nás, prosíme, do rúcha spravodlivosti skrze vieru v Neho a popraj nám vianočný pokoj, lásku a milosť. Tebe, Pane, buď česť a sláva na výsostiach a ľuďom dobrej vôle pokoj na zemi. Haleluja Tvojmu svätému menu na veky vekov. Amen, amen, amen. Vypočujme si, bratia a sestry, sväté evanjelium, ktoré budeme čítať z Lukášovho evanjelia z 2. kapitoly. Od 1. do 14. verša. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta popísať celý svet. Tento prvý popis bol vtedy, keď sýrským vladárom bol Kyrineos. Išli preto všetci dať sa zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef z Galilei, z mesta Nazareta, do Judska, do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, pretože bol z domu a rodu Dávidovho, aby sa dal zapísať so svojou snúbenicou Máriou. Keď boli tam, naplnili sa dni, aby porodila. I porodila svojho prvorodeného syna, obvinula ho plienkami a uložila v jasliach, lebo noc a jarni pre nich nebolo miesto. A boli v tom kraji pastieri, ktorí nocovali na poli a strážili si v noci stádo. A hľa, anjel Pánov postavil sa vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila. I báli sa strachom veľkým, ale anjel im povedal: Nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu, lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete nemluvniatko, obvinuté plienkami ležať v jasliach. A hneď za anielmi sa zjavilo množstvo rytierska nebeského, ktorí chválili Boha a volali: Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Amen. Thank you.
milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Amen. Milé naše deti, vážená mládež, bratia a sestry, vzácni hosti a poštovaní gosti, dovoľte mi dnes sa vám prihovoriť trošku ináč, ako to bolo zvykom doteraz, že som bol tam hore, práve preto, že máme zvláštnu takú príležitosť, ale sú to rôzne dôvody, prečo som sa rozhodol sa vám prihovoriť práve odtiaľto. Ale predtým vás poprosím, aby ste pre úctu k Božiemu slovu povstali a vypočujeme si z Jánovho evanjelia z 1. kapitoly 5. verš. Svetlo svieti v tme, ale tma ho nepohltila. Amen. Toľko je slov z nášho prečítaného biblického textu. Úmyselne dnes som sa rozhodol prihovoriť sa vám tu na. Prvý ten dôvod je ten, aby kázeň bola taká spontánna, taká bližšia, najmä ku vám, milé naše deti, pochopiteľná všetkým, ktorí toto Božie slovo počúvajú. Kázne, ktoré z nedeľu na nedeľu mávame tu v kostole, kážeme ich z toho vyvýšeného miesta, aby som aj lepšie videl všetkých prítomných, aj oni mňa, ale sú aj teologicky hlbšie a srdečne vás pozývame, aby sme z nedele na nedeľu sa zhromažďovali a vhlbovali do pravd Božích. Ďalší dôvod je ten, že chcem byť bližšie, najmä k našim deťom. Pán Ježiš povedal, ak nebudete ako deti, nikdy nevojdete do kráľovstva nebeského. Dôvod je aj ešte niečo, čo symbolizuje spustenie sa z toho vyvýšeného, vyššieho miesta sem dole. A symbol spočíva práve v tom, že dnes si spomíname na to spustenie sa, na ten príchod z toho najvyššieho neba, siedmeho, alebo z tých najvyšších a najdokonalejších sfér existencie samotného Stvoriteľa medzi nás na túto padlú zemskú dôľu, a to v podobe práve dieťaťa. Tu nám máme náš adventný veniec, symbolizujúci 4 adventné sviece, a to so svetlom z Betlehema, kde sa Pán Ježiš narodil. A pod týmto stolom je slama a na ňom je podobizeň Pána Ježiša Krista, symbolizujúceho Spasiteľa, Mesiáša a Emanuela, čo v preklade znamená Boh s nami. V Ježišovi Kristovi Boh prišiel medzi nás v podobe dieťaťa. Štvrtý dôvod, prečo som dnes tu dole, je, aby sme spoločne aj my si svoje zraky upreli do toho Jeruzalema. A aby sme sa zamysleli, že do tmy našej reality, v ktorej žijeme, prišlo svetlo sveta. Ďakujeme rodine Baluchovej, Vrškovej, ktorí nám cez skautov rakúskych priniesli toto svetlo práve z Betlehema, kde sa narodil Pán Ježiš Kristus. Svetlo, ktoré dnes je len symbolom toho pravého svetla, ktoré by malo zasvietiť v našich srdciach. Lebo darmo svieti ono tam niekde Betleheme sa zažalo, alebo aj tu u nás. Ak to pravé svetlo Krista nezasvieti v našej duši a v našom srdci. Niektorá z tiež povedal, že darmo sa Pán Ježiš narodil tam niekde Betleheme, ak sa nenarodí v tvojom a v mojom srdci. Prajem vám, aby dnes toto svetlo práve Kristove vstúpilo do srdca každého jedného z nás. Aby tam spálilo všetko to, čo nie je z lásky. Aby zostala len dobrota, pokoj, radosť, láska
a aj to naše odpustenie oproti našim blížnym. Lebo svetlo Kristovo nám otvára oči, aby sme, bratia a sestry, videli ťarchu našich blížnych. A aj dnes myslíme na mnohé deti, ktoré nemajú úkryt, jedlo, bezpečie, mier aj tam v zemi, v krajine, kde sa Pán Ježiš narodil. Myslíme na deti v Ukrajine, ktoré pod bombami mnohí vítajú Vianoce, ale aj na celom svete, aj v našom prostredí, kde vidíme nejakú biedu, nejakú ťarchu, to Kristovo svetlo by nám malo otvoriť zrak, aby sme pomohli, ako len môžeme. Preto aj dnes budeme spájať naše modlitby pre pokoj v Jeruzaleme, v Svätej zemi, na celej našej zemi a aj pokoj do medziľudských vzťahov medzi nami tu, kde sme. Spasiteľ sveta, Pán Ježiš Kristus, chce, aby zažal to pravé svetlo do našich duš. Svetlo, ktoré bude nás viesť nielen dnes večer a viedlo nás, verím, sem do tohto chrámu Božieho, ale aj v tej každodennosti. Niektorí, ak máte sviecu, si môžete prevzať toto betlehemské svetlo aj domov. Ale čo by som chcel, a verím aj každý jeden z nás, by sme chceli, aby sme to pravé Kristove svetlo doniesli do našich domácností. Aby sme šírili ten pokoj, zmierenie, lásku a pomoc núdznym, ku ktorej nás Božie slovo vedie. V škandinávskej časti Európy, kde sú väčšinou evanjelici, majú jeden krásny zvyk, ktorý ešte nie je u nás prítomný, nebudeme ho dnes večer robiť, ale tam na štedrý večer zhasnú všetky svetlá v kostole a práve z toho, ak majú betlehemského svetla alebo iného svetla, každý jeden má v ruke sviecu a zažnú jeden druhému ako symbol toho, že patria do jedného spoločenstva a že Kristus je pre nich svetlom sveta. My dnes to nebudeme konať, ale predsa niečo urobíme, niečo, aby sme si zapamätali. Ja by som poprosil, aby ste zhasli tieto tri svetlá a vás, ktorí sedíte, aby ste povstali, aby ste sa zahľadeli na tento náš adventný veniec, alebo ak to nedovidíte, tak na oltári z ľavej strany je to betlehemské svetlo, a ktorý vidíte aj túto bábiku, podobizeň narodeného spasiteľa sveta, Pána Ježiša Krista, ktorému sa neklaňame ani neúctievame, ale chceme len, aby nám pripomenul narodenie Božieho syna v tej studenej maštalke na slame medzi zvieratkami, keď na jednom mieste nemali pre neho miesta. Keď sme sa zahľadili do tohto svetla, tak príjme do našich dúš aj to Božie svetlo. A teraz by som vás poprosil, aby ste sa obzreli jeden na druhého a pohľadom lásky prejavili Kristov pokoj ku každému, na ktorého sa pozriete. Môžete zažať svetlo, aby ste sa obrátili jeden druhému a do oč sa pozreli a zažali Božie svetlo, Boží pokoj a Božiu lásku do duše a do srdca z vašich očí ku každému, na ktorého sa pozriete. A nech toto svetlo Kristovej lásky nezostane len v tomto kostole, ale cez pokánie z našich hriechov nech nás transformuje a mení, aby sme šírili ho aj do našej každodennosti, lebo svetlo svieti tme, ale tma ho nepohltila. Buďme svetlom sveta. Amen. Môžete si sadnúť a teraz ohníme naše hlavy a takto sa ešte spoločne pomodlíme. Pane Ježiši Kriste, Ty si to pravé svetlo sveta. Kto Teba nasleduje, nebude chodiť tme,
ali bude mať svetlo vo svojom živote. My ako ľud Tvoj tu v starej Pazove uznávame, že nie vždy sme boli svetlom sveta. Že mnohokrát naše myšlienky, naše slová, naše skutky nesvedčili o tom, že sme Tvoje deti. Prosíme ťa, nech dnes večer sa naše duše obnovia, nech Tvoje svetlo vôjde mocne do našich životov, aby spádilo všetko, čo nie je z lásky, každý hriech, a aby sme sa mocou Tvojho Ducha Svätého rozbehli do každodennosti, šíriac Tvoje svetlo, Tvoj pokoj, Tvoj mier. Prosíme ťa za všetkých ľudí, deti, ktorí sú v nepokoji, ktorí sú hladní, nemocní. Myslíme na všetkých našich drahých, ktorých poznáme, ktorí sa trápia v chorobách alebo v iných životných ťažkostiach. Pomôž im všetkým, Pane, a zažni v tejto chvíli svetlo aj do ich duší. Prosíme ťa o duchovné prebudenie v našom meste, o bratsko-sestecké vzťahy so všetkými ľuďmi, s ktorými tu nás žijeme, väčšinovým pravoslávnym národom, ale aj so všetkými ostatnými, s ktorými sa stretávame. Prosíme ťa, nech pokoj, zdravá tolerancia a láska panuje nielen v našom meste, ale na celej tvári zeme. Vypočuj túto našu modlitbu, keď ešte spolu ako ľud Tvoj voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, i na veky vekov. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, tak buď teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A teraz povstaňte a príjmite Božie požehnanie. Milosť Pána nášho Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech bude a zostane so všetkými vami teraz i na veky vekov. Amen. Prvú slávnosť vianočnú zasvetíme zajtra, keď Pán dá, službami Božími o 10. hodine. Ste všetci srdečne vítaní. Je to vianočný, krásny, sviatočný, na všetko zlé, aby sme zabudli. Vianoce, krásne Vianoce, už zavítali k nám. Srdce mi plesá radosťou a v ústach pieseň mám. Vianoce, Vianoce, krásne ste, radosti nové nám nesiete. Boh dieťači k nám zavítal, aby sa z nás jedným tu stal.
Do náručia pani poslani, cez veky otcami čakaný, prišiel ako neznámy, do maštane jasne doslaný. Vianoce, Vianoce, krásne ste, vy život nový nám nesiete. Nie tu z čoho sa báť, veď Boh z lásky k nám podobným musel sa stať. Spievajme a radujme sa, dnes Spasiteľ narodil sa. V jasliach je vložený žiar hviezd osvietený. Počujete, spievate vianočné zvony. Počujete, ako znejú radosne. Rozprávajú sväté zvesti dojemné, že Pán Ježiš narodil sa v Betleme. Anielské piesne zniejú a anieli ústav zniejú. Pastieri ovce vzal tiež dary dal králi. Maštaľke na sláme Vianoce začali. Kristus sa narodil, spievajme mu chvály. Vianoce sú pokoj krása, keď nebo jasom trblieta sa.
Nad zemom sa zastupuje Božia láska, ktorá stupuje nad zemom. Otec Boh prisľúbenie dokonal, tak mňa i teba rád mal. Svojho syna na svet povolal a nám, hriešnikom, ho daroval. V jednej tichej noci z lásky Božej moci zostúpil z neba Pán, aby nám za pokrm dal. Takto nás on všetkých vrúcne miloval. Nebeské vojsko poctu mu vzdáva. Nebeské bytosti s nevyslovným plesaním Otca na tróne chvália. Pri jasliach svet je celý, tu leží Ježiš malý. Všetci mu dary nesú na radosť, na potechu. Anjeli strážcovia Boží sú poslovia. Pastierom oznámia nebeské zjavenia. Boh skončil trápenie, smútok on zažil. Dieťatko prinesie pre ľudstvo spasenie. Nebo, zem plesajú, všetci sa radujú, nech úctu vzdávajú, Bohu vždy ďakujú. Anielom je Boh a Pán, pastierov pastier sám, najvyšší kráľov je kráľ, baránok, čo v obeť sa dal. Radujte sa všetci s nami, znieje pieseň chvál, že Boh večný, nekonečný, spásenie nám dal. Slávnostné zvony sa rozhojdali, v jasavých tónoch svet vykúpali. Radosne hlávoli do tmy hlas, Vianoce, Vianoce máme tu zas. Thank you.
ovečky na stráňach same sa pásli, v strachu a mukách pred vlkmi sa triasli. Hľadali pastiera, čo ich ochráni, zaženie do košiara, noci postráži. Našli ho v maštali v malom dieťači, on ich ochráni, povedie na nové pastviny. Uchvatený krásnou piesňou anielskou, čo sa niesla nad krajinou betlémskou. Aj my Bohu zaspievajme z plných síl, veď pre nás Kristus Pán sa narodil. Radujme sa všetci spolu, nie je pieseň chvál, že Boh večný, nekonečný, človekom sa stal. Posolstvo týchto slov znielo piesni anielov. Okolo jasie zlatý svit, dnes treba Pána pozdraviť. Okolo jasie zlatý jas, nebeské dieťa žehnaj nás. Nech láska, pokoj a radosť tento večer prídu k vám. To my, vaše deti, vyšujeme vám. Ďakujeme našim deťom za svedectvo narodenom spasiteľovi sveta, Pánovi Ježišovi Kristovi. A teraz zaspieva aj naša mládež. Nech sa páči. Thank you.
Ďakujeme, milé naše deti, milí mládežníci, že ste ten dar spevu a hudby, ktorý vám Pán Boh daroval, dnes večer využili aj na slávu narodeného Spasiteľa sveta, Pána Ježiša Krista, a že ste svedčili aj svojimi básňami o tom, ako sa to udialo. Bratia a sestry, pomaly tieto služby Božie sa nám blížia ku koncu. Dovoľte mi predtým, ako budeme mať záverečnú liturgiu, srdečne medzi nami pozdraviť aj vzácnych hostí. Dragomir, što mogu da pozdravim naše drage goste, našeg oca Srđana Stavrofora i gospodina Bondija u ime mesne zajednice i opštine. Ali obratite nam se otac Srđan u ime Srpske pravoslavne crkve, mesne zajednice i opštine Stara Pazova. Izvolite. I hvala vam što ste i ove godine među nama. Gospod s vama. Hvala. Dragi braće i sestri, šťastlivý štedrý večer a Vianoci. Lukášovo evangelije, druge kapitoli, stih 14. Slava na visoće i Bogu, Panu Bogu, a na zemlji pokoj, ljudom dobrijej volji. Ljudom dobrijej volji, među ljudima dobre volje, a ljudi dobre volje su večeras ovde. Ova deca, kao simbol lepote Božije, simbol Boga, koji je u vidu deteta sa visine sišao dole i kako ljudima dobre volje, tako kako da nazovemo one koji nisu večeras ovde i nisu dobre volje, ne, nego ne ljudi. E ti ne ljudi, oni od dole, kao odrasli, žele da idu gore. I naravno, pošto su teški, veliki i debeli, padaju. Padaju i ne mogu da dosegnu visinu i meru rasta visine Hristove, kao ova deca. Kao mi koji smo svaki večeras u svom srcu i u svojoj duši to dete. Jer ako smo samo dalje jedan trun od deteta, već smo se pokvarili. Budite, draga braćo i sestre, kao ova bezazlena deca. I tada će svetlost ove večeri sijati u vašim srcima. I tada će vas snaga izvesti u život. I tada će vam, tada ćete rukovoditi mudrošću. Već 30. gotovo godinu, tako kako se posećujemo, a pre nas su to radili i drugi, pre mene i Igora, i drugi pravoslavni i evangelički sveštenici, posećivali jedni druge za ovaj najradosniji, ne najveći, ali najradosniji hrišćanski praznik rođenja Bogomladenca Hrista, kod vas po vašem kalendaru, a za koji dan kod nas po našem kalendaru. I zaista vas od srca sve pozivam, kao što sam ja večeras ovde, da vi za badnje veče dođete kod nas. Pozdravljam vas u ime Srpske pravoslavne crkve. Najviše u svoje lično ime i svog srca. Pozdravljam vas, a tako smo se dogovorili da vam ne bi dužili sa 2, 3 ili 5 govora i uskraćivali radost ove večeri, i u ime mesne zajednice Stara Pazova i opštine Stara Pazova i predsednika opštine Đorđa Radinovića, koji je bio sprečen da dođe večeras. Sprečen, a verujte mi, i ja jedva stojim na nogama. U čitavom našem mestu vlada virus,
neki istomačni ovakav i onakav, ali eto, ja sam, iako jedva stojim i tresem se, nisam mogao da budem ni na svim svojim bogosluženjima, zamenjivali su me. Toliko sam smogao snage da dođem i pozdravim vas večeras. I eto, dobio čast da vas pozdravim i umesto drugih. Hvala vam još jednom za ovako predivno bogosluženje. Dragi moj brate Igore, hvala ti na pozivu koju upućuješ ne samo meni. Nas je ovde 5 sveštenika pravoslavnih. Upućen je poziv uvek ne samo meni, nego i drugima. Ali verujte mi, meni je lepše i radosnije što sam naučio da od svog rođenja, valjda kada sam prohodao, volim i cenim i svoje, i žestok sam nacionalista, ali isto tako volim i cenim i nacionalizam drugih naroda. Čuvajte svoj jezik, čuvajte svoje običaje. Čuvajte to kao zenicu oka, jer ako se to zaboravi, za samo kratak period će neki potomci zaboraviti ko su i šta su i odakle potiču. Ovo vam savjetujem jer vi ste jedna mala zajednica u odnosu na druge zajednice koje su mnogo veće, a eto tako ne čuvajući se, gotovo da su nestale. Nestale su države. Pomolimo se Bogu večeras za svako dete koje pati, za svaku porodicu kojoj je teško, kojoj je hladno, neko je i gladan. Pomolimo se, ali uvek kada to i fizički možemo, i pomozimo. Jer nije sreća biti ni bogat, nije sreća biti ni zdrav, nije sreća ništa biti sam. Sreća je valjda kada su svi oko tebe srećni i kada svi imaju bar onoliko koliko imaš i ti. Neka vam Bog podari mir, pokoj u vašim dušama, u vašim srcima i u vašim domovima i neka ova večerašnja svetlost ovog praznika sija vazda u vašim srcima. Amin. Amin. Hvala srdečno na ovim iskrenim rečima i neka i vas Gospod blagoslovi. Hvala. Doviđenja kod vas. Bože zdravlje. Ja bih dodao samo jednu godinu koju sada imamo na našem tornju, 863. Mnogi će se zapitati zašto, a mi hrišćani znamo zašto, jer to godina koja nas spaja, kada je Cirilo i Metodije došao upravo u Slovačku iz Soluna da širi Božju reč, hrišćanstvo, veru u Gospoda Isa Hrista i kulturu i opismenjavanje svih naših slovenskih jezika. To je naroda, to je to nešto što nas spaja ta godina, zato smo to namerno stavili, ta godina 863. smerom prema vašoj crkvi, Srpskoj pravoslavnoj, između i Rimokatolička, ili oni su također Sloveni, i zahvalni smo Gospodu Bogu za dar i evanđelja koje se počeo širiti tamo negde sa severa, pa na sve krajeve sveta slovenskog. Hvala lepo. Braći i sestri, tijeto službi Božije pomali končime, zaspijava me verš z obljubenej pjesnje Čas radosti, veselosti, pjesen 41, a potom pojde antifona kolekta Požehnanje, a potom tiež veľmi obljubená pjesen na konci Tichá noc. Nech vás Pán Boh žehná i všetkých vašich drahých. Thank you.
родился вам, Дне Спаситель, слава Богу. Svetlo a požehnanie, ktoré nás bude sprevádzať aj cez dni všedne. Chceme ísť životom v tom vedomí, že si nás stále blízky. Buď s nami, aby sme aj my mohli zostať s tebou, teraz i na veky vekov. Ktorí nemáte spevníky, môžete aj tým popri dať, aby sme spoločne na slávu Božiu zaspievali toto krásne Vianočné.